Tak ja sa volám Rasťo, som z Považskej Bystrice a o Love Machine som sa dozvedel z Facebooku. Tak som klikol a kvôli tomu tu aj dneska sedím. Luciu som nabalachal na to, aby v podstate mi napísala na Love Machine. Napísala, no a z toho vznikol výlet do Bratislavy. Na diskotéke v Považskej sme sa spoznali. Potom sme sa dlho nestretli a teraz sme tak 2 mesiace dozadu my sa začali tak vyššie stretávať a tým vzniklo aj toto rande. Že, Kupko? Tipujeme pravidelne, ale bohužiaľ ešte tie správne čísla neprišli. Ja tipujem. Ty netipuješ? Nie. Tak budeš tipovať aj ty. Pozdravujeme týmto pádom všetkých fanúšikov fanpage Typos Bingo. Toto je taká prvá výhra. V podstate chceme ho venovať malému, aby si tu Bratislavu užil, pretože my sa do Bratislavy dostaneme, kedy budeme chcieť.